Poďme sa pozrieť na jeho diela. Drevo je také blízke mi, teplý materiál, dobre sa s tým pracuje. S betónom si neviem predstaviť, že by som dačo robil. Pred zhruba 6 rokmi deti mali vlastne v škole niečo ako vianočné trhy a bolo treba urobiť nejaké ozdôbky na stromček. Tak som si kúpil takú lacnú pílu za pár euro a skúsil som vyrezať nejaké také jednoduché siluety, stromček, sobík a išlo mi to dobre a vlastne vtedy to začalo. Na Slovensku som sa snažil nájsť niekoho, kto sa tomuto venuje, ale lúštal som po internete rok, ale nikde nič, žiadne adekvátne veci som nenašiel, tak som potom začal hľadať v Amerike, tam je to veľmi rozšírené remeslo, sa to volá, že scrollsov. A proste potom nápady som začal čerpať tady. Kúpil som si nejaké predlohy jednoduché, tam sa všetko kupuje u nich väčšinou. Som si nakúpil nejaké predlohy za pár dolárov a skúšal som to vyrezávať a išlo mi to dobre. Väčšinou používam na vyrezávanie veci brezovú preglejku, hrúbky povedzme centimetra alebo 12 mm. Je to dosť pevný materiál, dobre sa s tým pracuje. Takže najbežnejší materiál, asi 4 roky používam tento. Čo sa týka podkladov, na čo potom lepím tie vyrezané veci, najčastejšie používam orech. Tak si predlohu urobím v nejakom grafickom programe, vytlačím si ju na samolepkový papier, nalepím si ju na drevo a už potom pílim podľa čiar. Zložité veci sú, keď sa vyrezávajú nejaké jemné detaily, napríklad keď som robil tie kríže, kde sú tie tváre, oči, ústa, niektoré oči majú milimeter, takže tam ozaj treba dávať pozor, aby ten pílový list neušiel a nezarezal viac ako treba. Pri takýchto nápisoch, keď vyjdete z čiary o 2-3 mm, nič sa nedieje, lebo vo finále ten nápis, nikto si to nevšimne, že tam má byť o milimeter viac alebo menej. Mám tu nejakých 14 druhov pílových listov, najbežnejšie používam zhruba 5 a záleží na tom, čo vyrezávam a akú jemnou zubou musím použiť. Na tie úplne malé detaily sú najjemnejšie zúbky, na takýto nápis rodina stačia úplne tie najhrubšie zúbky. V počiatku som veci rozdával, akože teraz sa snažím tak, že nerobím to len pre peniaze. Jasné, že ten materiál niečo stojí, píla niečo stojí. Tie pílové listy sú z Ameriky, tie niečo stojí, takže nemôže byť všetko zadarmo, ale vždy, keď niečo vyrežem, tak možno, že 50% tých vecí darujem. Takže odozva je dobrá. Stále je to niečo iné, snažím sa neopakovať. Niekto mi niečo zavolá, že chce niečo vyrezať, na nejakú napríklad 50-ku, tak sa snažím prísť na to, čo sa tomu, kto toho dostane, páči a zosúľadiť to nejakým citátom alebo s nejakou siluetou niečoho. Takže stále je to iné. Ján Pavela pozná na Slovensku takmer všetky vežové a fasádne hodiny. Pozná